Zdravím vás, som Martin zo spoločnosti Implemento. Dneska si pozrieme, akým spôsobom si viem veľmi jednoducho zmeniť a upraviť náležitosti, ktoré sa týkajú PDF-iek, nejakých výstupov. Pokiaľ tam mám napríklad nejaký anglický výraz. Tých PDF šablón je strašne veľa, nachádzajú sa či už v salese, cenové ponuky, výdajky, príjemky, dotací list a podobne, čiže systém má v sebe neúmerne množstvo PDF-iek, napríklad tuto len sú 4 PDF-ka, ktoré sú akým spôsobom v tomto modeli a obsahujú nejaké PDF. Ak to PDF-ko používam, chcem ho mať na 100%, ukážeme si, ako zmeniť napríklad tento výraz, pokiaľ nie je zmenený a preložený do slovenčiny v súboroch PO alebo defaultne ODO. Nemusím využiť ani Transifex, môžem si ho sám v priebehu pár sekúnd preložiť. Čiže najskôr je nutné mať zapnutý developer mod. Developer mod sa nastavuje cez nastavenia a aktivovať vývojársky režim. Ja na to používam takúto aplikáciu, ktorá mi to verne jednoducho uľahčí. A prejdeme teraz v angličtine to je pomenované ako views, v slovenčine sú to zobrazenia. Ja si teraz pozriem teda salesperson, ktorú chcem prekladať. Tých zobrazení a modelov je nekonečne veľa. Je tu 4122. Asi veľmi ťažko by sa mi hľadalo, ako sa tento dokument volá. Ja síce prezradím, že volá sa Sales Order Document, lenže treba si dávať pozor aj na zdedené pohľady. Takže najlepšie, akým spôsobom si vyhľadať, že mám túto slovo, ktoré chcem preložiť, no a pozriem si, ako sa volá to, kde sa to môže nachádzať, čiže volá sa to architektúra. Takže prejdem do filtru, kde mám nastavené architektúru, kde mám nastavené, že sú aktívne, dám si architektúra a dám si, že aby ten kód obsahoval toto kľúčové slovo. Máme tu pomerne dosť toho veľa, takže si dám, tým, že to je PDF, je to QWeb, označenie. A vidím tu, kde všade sa to nachádza, čiže nachádza sa to na faktúrach, v CRM-ku a report Render Order Document. Čiže v tomto prípade ho môžeme zmeniť vo viacerých šablónach, keď už viem, že tam je v angličtine, čiže viem si dať obchodník, čiže prepíšem si to iba v kóde. Čo je podstatné, že pri upgrade nám tento preklad ostáva. Ďalšou podstatnou vecou je, aby, napríklad tu mám slovenčinu iba v tomto odu, keby tu bol nejaký iný ešte jazyk, napríklad čeština, tak tuto by sa dalo prekliknúť. Musel by som to aj v tom jazyku prepnúť. Tuto to neprepínam, lebo to nie je vyslovene. Takisto nie. Takže môžeme si to aktuálne pozrieť. Čiže prejdem do požičovne. A už tu mám vlastne zmeneného obchodníka. Čiže pozor, odporúčam trošku, lebo v databáze je to označené ako salesperson. Ja nemôžem meniť databázové pole, ale ja môžem maximálne meniť ten výstup, ktorý je v PDF-ku, čiže pozor na to, čo prepisujem. Je to už zmenené v PDF-ku a je namiesto salesperson obchodník, trvalo to naozaj chvíľku bez použitia Transifexu alebo hľadania tohto výrazu v POčku.
Takže takýmto štýlom si viete meniť a doprekladať akýkoľvek výstup, ktorý používate. Tých výstupov, alebo to, že niečo je preložené, tých výstupov alebo generovanie PDF je enormné množstvo. Hej. Enormné množstvo PDF šablón, výstupov, exportov do PDF-iek. Takže je možné, že narazíte na anglický výraz, ak používate to PDF-ko. Takto veľmi jednoducho si ho možno doprekladať správne. Je to návod aj pre neprogramátorov. Ďakujem za pozornosť.